Už ide, húra. Čaute, teraz som tam pridal videjko, kde Black Dog alebo Black Evert porovnávam s GTMovou. Ako oni som už hovoril, ale teraz mám tam aj fotoobrázky alebo skôr obrázkové videjko, ako jej zjavenie alebo ako ju ľudia vnímajú GTMovu alebo ako ju videli. A pomocou tohto videjka, ako toho fotovidejka, kde je GTMova, pochopíte, prečo som ju porovnával s Blackgate'mi alebo Violet Evert čiernymi. Tam pochopíte aj tú teóriu moderný avatary po Gčku alebo vývojová stupnica očí 34 alebo 34 druhov očí od Gčka. Ako sa ich oči vyvíjajú a moderný avatar kvôli tomu skriekavý efekt, ktorý používajú Blackgate, to je skôr, ktorý používalo Gčko, iba upozornenie. Lenže GTMova, ako som povedal, je avatar. Ako Blackgate boli ešte pred GTMovou, ale nie v takom očnom zastúpení ako teraz. Ako posledných 256 rokov. Majú deti buď oči ako kaníma, alebo ako had, zeleno-čierne úzké, čierno-modré, čierno-červené a iné. Takže dokonca 35. druh očí. Kanímsky Blackgate. Vlastne Kanímsky Blackgate alebo Kanima Black Evert čierny. 4. alebo 5. zaskupenie. Tu pomány to ako obrázky samotné nenájdete, ale vo videjkách. Toto nájdete vo videjkách. Toto buď tohto Kanima dieťa nájdete vo videjkách. To ako tam to robím tak, že na čo by som mal pridávať 80 obrázkov po jednom, keď by to bolo zdĺhavé, dám to do videjka, ušetrím čas a ešte to aj nahrá rýchlejšie. Ako dlho som to robil tak, že som tam pridával obrázky po jednom. Ale teraz začínam, alebo robím tematické videjka. To už som spomínal. Vďaka Blackgateom ako takým je to celkovo téma, ktorá si možno kamarát myslel, že to len určitá debata. To je len chvíľkové. Že samotná legenda o Blackgateoch alebo Black Evert ľudia má fakt stále dávajú niečo nové, stále jednoducho tá téma ťa niečím prekvapí. Niečo nové. A takýto vývojový efekt a takto zrýchlený vývojový efekt nastartovala Gčko. GTMova, najprv GTMova, narodila sa červenóčko, po nej čierno-červené oči, ale typická farba ostala čierno-biela alebo čierna. Pôvodní Blackgate mali iba čierne oči, nie čierno-biele. Možno tá stará verzia Blackgateov je taká, že čierno-šedá, alebo čistá čierna. To je tá typická verzia Black Evert. Tá verzia Black Evert, ktorá má 900 rokov.
Ale títo ako čierno-biela duhovka majú 200 alebo 300 rokov ešte pred Gčkom. Skôr po Gčku, takže 256 rokov. Preto hovorím, že sú to moderní avatári. Avatári ako takí majú 2 milióny 2015 rokov, ale prvý avatar bol avatar vzniku pred pol miliardami rokov. Ešte keď vznikala planeta táto. To bol prvý avatar vzniku, takže teoreticky aj tí dôvodní Black Jedi mohli byť avatári. Teraz sa zase zdokonalovali nie o 1 stupeň, ale o 10, o 12 stupňov za 256 rokov. Ako to je dosť rýchlo. Na to, aké to je zrýchlené, to je možno o takých 60% zrýchlený ich vývoj. Že u nás to vnímame ako 30%. To znamená, Black Jedi sa 900 rokov nemenili. Hej. Pohode. Necelých. To je 750 alebo tak ako vyše 700 rokov sa nemenili. Zrazu sa narodí Gčko, prudko sa začnú meniť, zdokonalovať. To je 60% zrýchlené, lenže my sa zdokonalujeme o 30% pomalšie ako Black Jedi. To znamená, Black Jedi, teoreticky Black Jedi by mohli výškou sa tam vyrovnajú. Ale predstavte si človeka, ktorý má, dajme tomu, 3 metre. Priemerný človek, akože 3 metre. Black Jedi, ak to takto pôjde ďalej, tak sa môže spraviť to, že nás predbehne vývojom. Že sa zdokonalí na toľko, že my budeme pozadu. To znamená, ak človek bude mať 3 metre, Black Jedi 3 metre 30. Priemerná výška Black Jedi. My 3 metre 30, oni 3 metre 60. Oni budú napredovať. Oni budú popredu. My budeme zase pozadu. Aj to sa môže stať. So svojím vývojovou schopnosťou sa buď nám vyrovnajú, alebo nás predbehnú. A potom sa opýtajte, sme dokonali? My sme tým nadriadení, alebo my sme tým podriadení? Potom sa opýtajte. Tu nejde o to si myslieť. Ktorý človek si myslí, že je dokonalý, je na veľkom omyle. Dokonalosť sa neustále vyvíja. A týmto príkladom je aj Black Evert Children. Že sa neustále vyvíja dokonalosť. Očná dokonalosť sa neustále vyvíja. Čaute.